ako keby zase tie prezidentské voľby mali byť medzi vojnou medzi opozíciou a koalíciou, viete. A to je podľa mňa úplne neúplne správne, pretože tie prezidentské voľby sú o niečom úplne inom. To je o tom, že kto bude požívať od ľudí najväčšiu dôveru, o ktorom budú tí ľudia presvedčení, že dokáže sa zaujímať o ich život a dokáže tú krajinu reprezentovať samozrejme na vysokej úrovni aj v zahraničí človek, ktorý dokáže upokojovať tú situáciu alebo sa snažiť zmierňovať to obrovské napätie spoločnosti. Nemalo by to byť o tom, že či je prezident opozičný alebo koaličný, pretože ja vám poviem, my sme už dvoch opozičných prezidentov k vláde mali. A k čomu to bolo dobré? K čomu to bolo dobré, že prezident superí s vládou? Ja neviem, prečo sa to tak niekde za posledné obdobie chcelo nejak tak naznačiť, že... Ale to hovorí tá vláda, že superí s prezidentom. Len, len, len tak a väčšinou potom zase superí prezident s vládou, ale... ale to podľa mňa vôbec nie je dobré a ja si myslím, že prezidentské voľby, a teraz to nehovorím ako, ako potenciálny kandidát, je ja to hovorím fakt úprimne, že by to zase mali byť voľby o človeku a nie o tom, že či bude súperiť alebo bude, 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 bude spolupracovať s vládou. To opäť, ak majú byť tie voľby zase o súperení opozície a, a koalície, tak to zase bude len tú spoločnosť rozdeľovať a nebude nás to nejakým spôsobom zbližovať. Takže ja si myslím, že treba to nechať na ľudí a oni si už najlepšie potom vyberú, koho budú chcieť. Dobre,